Krásne sa ti ľudia bavia, proste super atmosféra. Ja, čo bude. Vážne, a kde sa chystáš teraz? Tak máme leto, oni sa aj Ľudsku, tu máme leto, ale malú chvíľočku si ju budete môcť pozrieť. Máme tu aj Mega M, jestli budete môcť pozrieť a pozrieť rozhovory. Čo sa ti stalo v poslednej dobe, čo by si ani nechcel povedať, ale mne to prezradíš. Neviem, lebo... Ale sa priznaj. Neviem, fakt. Ale ja ti poviem, ja viem čo. Ja som počul, že so Stakerom budeš niečo vydávať a že vraj sa budete inšpirovať po Slavovi. Nie, ale máme spolu niečo, nejaký projekt rozbehnutý a čo skoro to bude. Dúfam, že to nebude také, že aké tam bola, budú tam aj také, že vulgárne slova? Nie. Ty si slušný. No dobré, priatelia, ja ho nebudem ho teda trestať, pretože ďalšie veci samozrejme už som malou chvíľočku, ale my ešte si máme Ľudsku Bikárovú a když ona sa prekabuje, tak ja si ju zoberiem k sebe. Ľudská, potom ďakujem ti, Majko. No, Ľudská Bikárová a ešte pred ňou, teda než ona vystúpi, tak pred ňou pôjde Mega M, na ktorého sa tiež veľmi ľudia tešia. A ja musím sa priznať, ja som sa na teba veľmi tešil. Ľudská, Ľudská, čo máš ty nové? Já, nové? Ano, ty nové? Spoustu věcí. Mám nového přítele. No, to som ja chcel povedať. Dobre, takže... Světník, ahoj! No vidíte ten náplň tam vzadu. Takže, ale mohli by sme ho ukázať, toho priateľa. Jasně, já se za něj nestydím. Takže prosím, takže je ťažké žiť alebo chodiť. Ja kľudne môžem povedať, že je to celebrita, lebo je to celebrita, aj keď ona nemá také celebritné maniere, a preto je moja srdcovka. Je ťažké žiť s takouto babenkou, jak je ona? Trochu áno. Čo? 800 km z Prahy. No, stojí to za to, čo povie. Dobre, tak ja ťa už nechám, lebo tu ešte nechám presvedčiť. Ľudská, prosím ťa pekne. Čo ti máš nové? Ďakujeme veľmi pekne. Ja mám Vážime ten si spolu to. tancuje, hej, takže tak Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. A nové, no chystám veľké věci, ale mám je pořád v šuplíku, protože se nějak bojím teďka dávat věci ven, ani nevím proč, ale myslím si, že se lidi mají na to těšit, protože budou připravovat. Ja veľmi pekne ďakujem, ale my ťa len tak nenecháme. A ja poprosím taký detail na tvoju postavičku. My sme naposledy, keď boli niekde pri Humenom, pamätáš? Áno. Tak ona veľmi pochudla a povedz nám, ako je to možno, ľudí ste vlastne chvíľočkou, že ja som ešte hotná. No? Tak všichni nadávali, že jsem tlustá, tak jsem pichala Ozempic. Vidíte to, priatelia, ale vy ste si šla. Nedělám se. Ona si robí srandu. nemá nič. Ona si robí srandu. Dobre, Ľudská, okrem toho, že máš nové, niečo budeš vydávať a tak ďalej, nebudem ťa trápiť, lebo si nevie spomenúť, kde budeš konkrétne na Slovensku vystupovať, ale niečo si, ktoré vieš, lebo väčšinou to je tvoja manažerka. Ano. Takže... Já určitě vím, že příští měsíc budu v Popradě, takže se na vás těším v Popradě, ale bohužel teď nevím datum z hlavy, ale Poprad příští měsíc. Sledujte sociální sítě a tam se dozvíte. No a my sa takto otočíme, ja poprosím môjho kameramana, aby nás prišiel točiť z tejto strany. Ľudská, poprvýkrát je vo Svidníku Rockfest. Naozaj to počasie sme mali také, ako sme mali, ale vidíme, že naozaj ľudia prichádzajú. Máš problém, keď je malo ľudí vystupí? Já to mám radši. Vážne? A víš proč? Protože aspoň vidím všechno. No priatelia, no čo som vám hovoril, ona je také dievča, že je naozaj úprimná a hovorí pravdu. Dokonce vidím i ty, který mě rádi nemají. Tak super, ja sa na to teším a vidím, že Mega M sa tam pripravujú, tak už ho tam prekabujú, dúfam, že to stíhame do našeho rozhovoru. Maťovi sme dali naozaj taký maličký priestor, ale my sa na neho tešíme, lebo ešte ho budeme ho ešte spovedať. No a keďže teba tu mám, tak ešte mi povedz niečo to, čo ja neviem a mám to okrem toho, že máš nového priateľa a že si rapidne schudla. Neviem, čo hovoríte, pristane jej to, ja si myslím, že áno.
ale predstava, to bola taká mačúka, ale taká delíny, jak ja, to mám rád. Takže priatelia moji, Ľudská Vikarová, dúfam, že ešte vám niečo... Tak, vieš? Prichádza kto? Prichádza bočka, žebraj! Máme vidieť. Dobre, tak povedať, dáme na Ide o to, že tú skladbu som zložil kvôli tomu, že moja žena mi dáva všetko v živote. Veľmi veľa chlapom prajem takú ženu, ako mám ja. Veľmi veľa chlapom prajem ten kľud, to pohodlie, tú lásku, tú nežnosť, tú starostlivosť, ktorú mám ja doma. Dostal som dar od Boha a preto som ten dar vrátil jej. Wow, toto bolo naozaj bez komentu a ja ti veľmi pekne ďakujem, toto som potreboval.